Kupko. Kuk. Kubi. Čo? Potlač. Áno. Ahoj. Povedal si ahoj? On povedal ahoj, Danielka. Ahoj. Ahoj. Povedz ahoj. Čo? Čo, miláčik? No, povedz. Povedz. Čo? Jaj. Áno. Čo? Povedz. Povedz. Kukuk. Kupko. Jakubko. Ježiš, ono tlačí. Jakubko. Kubi. Čo tam je? Čo tam je? Čo tam je? Mama. Mama. Kde je mama? Kubo. Kubo. Kuk. Kukuk. Kukuk, no. Usmiej sa. Usmiej sa. Kubi. Kukuk. Kukuk. Ísť? Jaj, ty by si to mame zobral? Kuk. Aha.